sa. Láskavý Oče, Ty si nás skrze svojho Syna vykúpil a prijal za svoje milované deti. S otcovskou láskou sprevádzaj všetkých, čo veria v Krista, aby dosiahli pravú slobodu a večný život skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Čítanie z listu Kolosanom. Bratia, ako ste prijali Krista Ježiša, Pána, v ňom žite, v ňom zakorenení a v ňom postavení, upevnení vo viere, ako ste sa naučili, a vynikajte vo vzdávaní vďaky. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol filozofiou a prázdnym mámením, založeným na ľudských obyčajoch a na živloch sveta, a nie na Kristovi. Veď v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. V ňom ste aj vy naplnení. On je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. V ňom ste boli obrezaní obriezkou, urobenou nie rukou, ale obriezkou Kristovou, vyzlečením hriešného tela. S ním ste boli pochovaní v krste, a v ňom ste boli s ním aj vzkriesení vierou v moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Aj vás, čo ste boli mŕtvi v hriechoch a neobriezke svojho tela, oživil s ním a odpustil nám všetky hriechy. Zotrel dlžobný úpis, ktorý bol svojimi nariadeniami proti nám a prekážal nám a odstránil ho tým, že ho pribil na kríž. Odzbrojil kniežatstva a mocnosti, verejne ich predviedol a v ňom triumfoval nad nimi. Počuli sme Božie slovo. Milostivý a milosrdný je Pán. Milostivý a milosrdný je Pán. Oslavovať ťa chcem, Bože môj kráľ, a Tvoje meno velebiť navždy a na veky. Budem ťa velebiť každý deň a Tvoje meno chváliť navždy a na veky. Milostivý a milosrdný je Pán. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a veľmi láskavý. Dobrý je Pán ku každému a milostivý ku všetkým svojim stvoreniam. Milostivý a milosrdný je Pán. Nech ťa oslavujú, Pane, všetky Tvoje diela, a Tvoji svätí nech ťa velebia. Nech rozprávajú o sláve Tvojho kráľovstva a o Tvojej moci nech hovoria. Milostivý a milosrdný je Pán. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja. Ja som si vás vyvolil, aby ste išli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostalo, hovorí Pán. Aleluja. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. S Ježišom šli veľké zástupy. Obrátil sa k ním a povedal: Ak niekto prichádza ku mne a svojho otca a matku, svoju ženu a deti, svojich bratov a sestry miluje viac ako mňa,
ba ak miluje viac svoj život ako mňa, nemôže byť mojim učeníkom. Kto nenesie svoj kríž a nejde za mnou, nemôže byť mojim učeníkom. Ak niekto z vás chce stavať vežu, nesadne si najprv a neprepočíta, či má dosť peňazí na jej dokončenie. Lebo až položí základ a nebude môcť dokončiť, všetci, čo to uvidia, budú sa mu smiať a budú hovoriť, tento človek začal stavať, ale nevládal dokončiť. Ale keď sa kráľ chystá do boja s iným kráľom, nesadne si najprv a nerozmýšľa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý proti nemu tiahne s 20 000. Ak nemôže, vyšle posolstvo, kým je tamten ešte ďaleko a prosí o podmienky mieru. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť mojim učeníkom. Počuli sme slovo Pánovo. Sú situácie, drahé sestry a bratia, ktoré tak veľmi naozaj dokážu vstúpiť do pamäte človeka. Ostávajú v tej pamäti a nejakým spôsobom v nej aj rezonujú ďalšie roky. Ja mám samozrejme tiež nejaké materiály, ktoré v sebe nosím a ich tak nejako predkladám Bohu s tým, že ich stále nejako nanovo prežívam a vracajú sa mi niekedy ako ten pamäťový materiál. Nikdy nezabudnem na tie posledné mesiace života môjho otca, pozemského života môjho otca. Je už vyše roka na Božej pravde a mali sme veľmi pekný vzťah. Jeho tie posledné roky poznačila choroba, bola to demencia. V tom období si už nedokázal zapamätať niektoré úplne základné veci. A dokonca sa mu aj stávalo, že aj tí najbližší, ktorí sme boli okolo neho, tak nedokázali ich veľmi presne a rýchlo identifikovať. Tá myseľ už bola naozaj poznačená tým ochorením. A ja som sa na neho pozeral s takou veľkou úctou a láskou, ale zároveň mi za každým, keď sme sa spolu rozprávali a nedokázali sme nájsť už pod vplyvom tejto choroby nejaký spoločný bod nášho rozhovoru, priznám sa, že mi aj zvieralo hrdlo. Ale raz sa stala taká zaujímavá udalosť, ktorá mi naozaj ostala v mojom srdci. Máme ešte stále v tej izbe, kde teda býva moja mama, takú veľkú policu, kde som mal uložené knihy. Veľa kníh, veľká polica a veľa kníh. A otec v jedno ráno išiel, aby sa prešiel po tejto izbe a pozeral sa na tieto knihy. A zrazu sa uvoľnila polica pod ťarchou týchto kníh a začala na neho padať. A on nevedel, čo má urobiť. Viete, človek, ktorý už trpí demenciou, ani nevie presne zhodnotiť, čo je vlastne za situácia tá, ktorá práve vzniká. A viete, čo urobil? V tú chvíľu, keď na neho všetky tie knihy začali padať, s takou žalostnosťou, s takou bolesťou, ale zároveň ako keby s nejakou nádejou vykríkol mama. A ja som ostal veľmi prekvapený pri tom pohľade, pretože ten žalostný tón a poloha hlasu od človeka, ktorý už v podstate ani nevie, čo sa deje, mi prišla táto situácia ako veľmi zvláštna. Dnes, keď sa vraciam aj k tejto udalosti, ktorá vo mne naozaj zanechala veľkú stopu, za každým si pamätám, alebo sa mi vybaví práve tón jeho hlasu a to slovo, mama. Ako je možné, že človek, ktorý už nevie zhodnotiť konkrétnu situáciu, človek, ktorý v tej chvíli nevie, čo sa deje, ako je možné, že z neho vyletí slovo mama? Kde si zvnútra jeho srdca vyšla
vyšla táto, tento výkrik, táto túžba, akoby malé dieťa, ktoré sa ozvalo, ktoré sa potrebovalo rýchlo zachrániť a asociácia nejakej záchrany, aj keď v oslabnutom rozume, mu automaticky prepojila mamku. Mamu. Veľmi silné. Veľmi, veľmi silné. Tie knihy popadali, aj polička popadala, jemu sa nič nestalo, ale mama kdesi v tej atmosfére aj ostala. Ostala tam a s ňou ostalo aj moje uvažovanie o tom, ako jeden človek naozaj má hlboko v srdci zakorenenú, zakotvenú a postavenú túto veľmi dôležitú postavu každého jedného z nás, ktorou je mama. Mama to nie je len žena, ktorá nás porodila. Mama to je žena, ktorá pri nás stála od nášho narodenia, ktorá spriadala naše cesty, ktorá sa trápila, ktorá sa modlila. Keď si spomeniete na vaše mami, určite aj vo vás táto spomienka vyvoláva akúsi asociáciu a táto asociácia je určite, ale určite veľmi emocionálna. Avšak emócia ako taká by nemala zmysel, ak by tam nebola prítomná aj hlboká skúsenosť viery a lásky. Výkrik. Dneska svet kričí. Veľmi kričíme, veľmi veľa kričíme. Dneska máme problém so stíšením sa. Nedokážeme sa stíšiť. Väčšinou, keď kričíme, tak kričíme nezmysly. Keď si zapneme televízor, keď si otvoríme nejaké periodiká, alebo keď potrebujeme ohodnotiť nášho blížneho, keď potrebujeme ohodnotiť niekoho okolo nás. Väčšinou kričíme a kričíme väčšinou nezmysly, pretože sú to subjektívne hodnotenia. Ale umenie kresťana alebo základný rozmer kresťana je kričať ticho v dnešnej dobe. Toto od nás svet potrebuje a toto od nás aj očakáva. Aby sme síce kričali, ale aby sme kričali ticho. A čo to znamená kričať ticho? Nuž obracať sa na tú, ktorá spriadala Boží plán. Totižto ona nám priniesla veľmi, veľmi vážne hodnoty. Hodnoty práve do tohto sveta, v ktorom sa kričí zbytočne. V ktorom sa ubližuje. A tak nám prináša svoje fiat. Aj to bol výkrik. Svoje fiat, ktoré je výkrik. Večný život. Je to totiž zrkadlenie jej syna, ktorý zomiera na kríži. Kričme mama. Ale ticho kričme mama, keď nás niečo bolí v živote. Obracajme sa na mamu. Práve tak, ako sa aj na tomto mieste k nej obracala celá cirkev a stále to robí. Obracia sa celá cirkev. Svätí otcovia, pápeži, Ján Pavol II a iní. A s nimi aj my sme tu dnes prítomní, aby sme priniesli to, čo nás ťaží. Ak na nás padá nejaká pomyslená knihovníčka s knihami, taká pomyslená knihovníčka nejakého života, ktorý je možno zranený alebo nás ohrozuje, vtedy môžeme sa obrátiť na tú, ktorá naozaj tu na tomto mieste toho povedala veľmi veľa. Berme si z jej života takisto príklad a prinášajme našu obetu aj iným, ktorým to chceme povedať za každým, ale ticho. Chcel by som sa poďakovať práve jej za to, že sme tu. Viete, pre jedného kňaza tu slúžiť svätú omšu, to ja vám to neviem presne vysvetliť, čo tak človek cíti, aj trému, ale aj také veľmi hlboké pohnutie. Modlíme sa zároveň
vzájomne jedni za druhých, pretože toto je naše poslanie. Prosím vás o vaše modlitby a chcem vám povedať, že po celú túto púť, ale nielen počas púte, sa budem aj ja modliť za vás. Amen. Postavíme sa. Láskavý Pane, ja ťa prosím za svätého otca Františka, za miestneho otca biskupa Antónia, za všetkých našich otcov biskupov, za kňazov, za diakonov, za reholníkov, aby sme boli stále viac a viac autentickí ohlasovatelia Božieho slova. Prosme Pána. Prosím ťa, láskavý Pane, aj za našu púť, aby bola tichým výkrikom k tej, ktorá prijíma všetky naše prosby. Prosme Pána. Láskavý Oče, prosím ťa za Hanu a za jej rodinu a zároveň za jej uzdravenie. Prosme Pána. Môžete vysloviť nahlas, ak máte nejaké prosby tu na tomto mieste. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Láskavý Pane, vypočuj všetky tieto naše prosby, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Sa nám stalo duchovným nápojom. Príjmi nás, Bože, pokojný robotu skrušený. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcovi Všemohúcemu. Bože, pôvodca úprimnej nábožnosti a darca pokoja, daj, aby sme ťa dôstojne uctili našimi darmi a účasťou na eucharistickom tajomstve upevnili medzi sebou zväzky bratskej jednoty skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo hoci Ty nepotrebuješ našu oslavu, predsa prijímaš naše vďaky, pretože nás nesmierne miluješ. Naše chvály nepridávajú nič k Tvojej veľkosti, ale nám prispievajú k spáse skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radosne vyznávame. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosanna vysostia, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom,
Naozaj si svätý Oče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalík, znova vzdával vďaky, dal ho svojim učeníkom, hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalík mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme. A Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalík spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Antóniom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádej na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa Jeho božského učenia osmeľujeme sa pohovedať. Otče náš, prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle i milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Modlíme sa. Milovaný Oče, Ty nás živíš a posilňuješ svojím slovom a sviatostným chlebom. Daj nech prijímame tieto vznešené dary so živou vierou a láskou, aby sme dosiahli večnú účasť na živote Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Maria, ochrana.